Vitajte na večernej meditácii. Ideálne je robiť ju pred spaním. Hlboko sa nadýchnite a pomaly vydýchnite. Skončil ďalší deň. Je už minulosťou. Rovnako ako všetky dnešné skúsenosti. Odhoďte zo svojej mysle všetky svoje povinnosti a starosti. Nech vaša práca zostane tam, kde patrí. A bez ohľadu na to, či dnešný deň bol dobrý alebo nie, pustite ho. Skončil sa. Dnešný deň patrí minulosti. S láskou pozornosť preneste na prítomnú chvíľku. Toto je čas na oddych. Už sa od vás nič nečaká. Všetky vaše dnešné povinnosti sú hotové. Poďakujte sa telu, lebo vám celý deň slúžilo. Uvoľnite vaše telo a doprajte mu zaslúžený oddych. To, o čom rozmýšľame pred spaním, je to, čo nosíme so sebou do našich snov. Preto nepočúvajte a nečítajte správy a nepozerajte negatívne videá, lebo si negatívnu energiu zoberiete so sebou aj do snov. Nech sú vaše myšlienky pred spánkom pozitívne, liečivé. Spánok je čas, keď sa obnovujeme aj fyzicky, aj mentálne. Telo bude ráno plné energie, čerstvé a zregenerované. A vaša myseľ vstupuje do spánku, kde budú všetky dnešné problémy doriešené. Hlboko sa nadýchnite a precíťte, aká je vaša posteľ pohodlná. Uvedomte si pohodlný vankúš. Poďakujte sa posteli a vankúšu za pohodlie, ktoré vám poskytujú. Nevadí, ak zaspíte počas meditácie, aj keby vaša vedomá myseľ nepočula môj hlas. Podvedomie ho počuje. Nemáte žiadne povinnosti, iba uvoľniť sa. Zhlboka sa nadýchnite a pomaličky vydychujte. Pustite všetky problémy, všetky povinnosti dnešného dňa. Nechajte ich odísť. Je krásne s pocitom príjemnej únavy zatvoriť oči a odísť úplne bezstarostne do snov. Svaly na tvári máte uvoľnené. Rovnako aj vaše oči, čeľusť, lícne kosti, ústa. Uvoľnite bradu. Uvoľnite ramená. Potom ruky, prsty a dlane.
Uvoľnite hrudník a brucho. Je krásne ležať v posteli bezstarostne a bez akýchkoľvek povinností. Uvoľnite chrbát a panvu. Uvoľnite nohy a chodidlá. Skúste si predstaviť, ako sa uvoľňujú všetky vnútorné orgány. Teraz je čas, aby ste poďakovali svojim emóciám, lebo vám celý deň ukazovali, na akej ste vibrácii. Poďakujte im a pustite ich. Cítite pokoj vo svojej mysli aj tele. Ste bezstarostní a všetko je v najlepšom poriadku. Dýchajte a buďte si vedomí svojho dýchu. Cítite, ako sa vaše brúško zľahka dvíhá, kým dýcháte. Toto je dokonalý čas pre spánok v dokonalom prostredí. Vaše telo oddychuje a vaše bunky regenerujú. Dobrú noc.